Ahojte filmári, moje meno je Robo a vítam vás Molcha Records. Spoločnosti nám servírujú stále nové a nové technológie, nové a nové svetlá a že je jednoduché sa v tom stratiť. Dnes som si preto pripravil pre vás 3 svetlá od firmy Lensbot, ktoré mňa zaujali. Vyzerajú rovnako, ale každé má svoju nejakú špecialitu a preto mi dovolte, aby som vám ukázal dnes Lensbot GL60, Lensbot GL60 RGB a Lensbot GL100X. Úplne na začiatok sú to malé svetlá a prichádzajú v takejto krabici a vlastne vizuálne vyzerajú všetky rovnako, len každé vie trošku niečo inak. Takže ukážem vám, čo vám príde, keď si objednáte jedno z týchto svetiel, alebo aj všetky. Ukážem vám to na tomto konkrétnom svetle a toto je Lensbot GL100X. Rovno vám príde prepravná brášňa, taška, krabica, bato. Toto a vo vnútri sa nachádza, ak idem od blbosti úplných, čo by sa niekto mohol pýtať, tak je tu popruh na ten batoh, aby ste si to mohli hodiť na plece, ale koho to zaujíma? Čo nás zaujíma je svetlo. Pozrite sa, takto to vyzerá, takto vyzerajú všetky 3 svetlá, sú to takéto malé svetielka, ale nenechajte sa zmiať. To je presne to, o čom som hovoril na začiatku, že výrobcovia nám servírujú stále väčší výkon do kompaktných rozmerov. A toto je presne ten prípad, že my sme dostali tento Lensbot GL100X, veľmi výkonné svetlo vo veľkosti mojej dlane. Jedná sa teda o LED, bikolorové kop svetlo, rovno vás zaujme akože tým vesmírnym vzhľadom, ale pozrite sa ďalej, to proste nekončí, to má samé prekvapenie toto svetlo, lebo áno, prichádza reflektor, ale ten reflektor prichádza spolu s týmto. A toto je podľa mňa veľké kúzlo tohto malého svetla, lebo napríklad aj Smallrig robí tieto malé svetla, ale nemajú toto. A toto je Bowens mount na takéto malé svetlo, čiže vy ste schopní na toto malé svetlo záložiť obrovský softbox, Fresnelový nástavec, lantern softbox, rôzne príslušenstvo, ktoré len chcete. Takto chutne, vesmírne to vyzerá, čiže prichádza svetlo, nástavec, reflektor, napájanie na toto svetlo napájame cez USB-C vstup. A posledná vec, ktorá je v tomto balení, rukoviatka, taktiež žiadny plastový šít, normálne dostanete kovovú pevnú rukoviatku, alebo úchyt na statív, ak chcete. Je tu taká lyžina, do ktorej to vložíte, z ktorej strany chcete, spredu, zozadu, z hora, z dola, vložíte, zaistíte, môžete s ním svietiť. Takto vyzerajú všetky 3 svetlá, takto vyzerá balenie a teraz poďme k jednotlivým vychytávkam týchto svetiel. Lensbot GL100X je najvýkonnejší z týchto 3 malých svetiel a toto svetlo má výkon 120 W, má Bowens mount, má napojenie na USB-C, CRI. CRI je vlastne pre tých, ktorí nevedia, je to vyjadrenie, reprodukcia farieb. Čím korektnejšie, čím vyššie číslo CRI, tým korektnejšie vyjadrenie farieb v mizanscéne. A v tejto našej mizanscéne toto svetlo vie reprodukovať farby 97+, je to číslo a čím vyššie, tým lepšie a 97+ je, verte mi, naozaj vysoké číslo. Taktiež tieto svetlá majú aplikáciu, viete si tam do tej aplikácii dať všetky lensboty sveta a ovládať ich súčasne, viete im intenzitu nastavovať, teploty, lebo toto svetlo je bikolorové, čo znamená, že vie meniť teplotu, čiže si viete robiť od krásneho denného svetielka 5600 kelvinového až po nejaký tungsten light 2700 kelvinový. A presné rozpätie tohto svetla je od tých 2700 kelvinov po 6500 kelvinov. Lensbot GL60. Ako môžete vidieť, Lensbot GL60 vyzerá úplne rovnako ako GL100X. Jediná zmena je pri tomto svetle, že má nižší výkon. GL60 má výkon 80 W, čo je stále pretty good, spolu s výkonom, ale klesla rapidne aj cena. Čiže toto svetelko je naozaj lacné a pritom stále obsahuje veľmi masívny výkon. A takisto je bikolorové, čiže vie svietiť od 2700 kelvinov po 6500 kelvinov a viete intenzitu nastavovať od 1% po 100%. Nech sa páči GL60. Lensbot GL60 RGB je, ako môžete predpokladať, to isté ako Lensbot GL60, len má RGB mód. Takisto je bikolorové,
od 2700 kelvinov po 6500 kelvinov, RGB spektrum v celom spektre. Áno, rovnako nastaviteľná intenzita od 1 po 100. V tomto prípade, keďže to má aj RGB režim, vieme nastavovať aj intenzitu farby, čiže aká síta bude červená, alebo naopak aká odsaturovaná bude modrá. A inak takisto napájanie USB-C, Bowens mount, reflektor, balenie zostáva rovnaké pri všetkých troch, dostanete to isté. To sú nejaké základné informácie o všetkých týchto svetlách a teraz sú na rade nejaké špeciality, ktoré podľa mňa robia z týchto svetiel naozaj niečo výnimočné. Príslušenstvo. Je tu takýto istiaci prvok a to je presne na to, že máte tento adapter a ten adapter si viete chytiť, zašroubujete si to na to a vám to drží priamo na tom svetle ten adapter a je pripojený ten USB kábel bez toho, aby ste mali obavu, že sa to môže zalomiť. Čož je mimochodom malinká podľa mňa nevýhoda tohto svetla, že ten USB kábel tu môže byť taký krehký a keď vám to padne, je možné, že si ten adapter zalomíte, ten USB-C kábel a budete si musieť kúpať nový adapter. Príslušenstvo, ktoré sa dá k týmto svetlám dokúpiť a ktoré ja osobne veľmi odporúčam, toto. A to je prosím pekne len vlastne takýto maličký držiačik na V-mount batériu a keď poviem pravdu, keď mi prišli tieto svetlá, alebo keď som ich pozeral, tak som si povedal, oni spravili to svetlo na napájanie, len nemá v sebe baterku. Som z toho zostal taký, že OK, ale z druhej strany som si potom uvedomil, že vlastne to je dobre, lebo tá baterka pri takomto kompaktnom balení by vydržala aj tak nič, hej, to by bola taká zbytočná baterka, ale vymysleli k tomuto, že celé to svetlo je pokryté drážkami a je k tomuto takýto nástavec, ktorý si viete dokúpiť, viete na toto svetlo si ten držiak zaistiť, následne si vezmete V-mount batériu, ktorú do toho jednoducho nasadíte a tú V-mount batériu takýmto káblikom D-tap na USB-C to prepojíte a zrazu máte baterkové svetlo, čo je konkrétne 150 Wh batéria, tak na tomto vydrží, som to odmeral pre vás, hodinu 20, čo je super a nemusíte vlastne to svetlo vôbec dobíjať alebo niečo podobné, proste vyhodíte tú baterku, nasadíte novú a idete novú hodinu 20 na plnom výkone, áno? Hodina 20 na 100% 5600 kelvinov. To je podľa mňa dosť, keď si vezmete, že to svetlo na plnom výkone akože je naozaj užitočné a vie veľmi silno svietiť. Všetky svetlá majú efekty, samozrejme RGB verzia má tých efektov asi o niečo viac, že napríklad efekt zvárania, potom je tu efekt blesku, toto je zase nejaký flash, oheň, imitácia ohniska, televízia, simulácia televízie. Áno, súčasťou všetkých tých svetiel sú aj efekty. Máme tu Bluetooth párovanie, čiže keď to zatlačíte, tak začne párovať a následne to spárujete s aplikáciou. Volá sa Colbor táto aplikácia. Keď napárujete všetky tie svetlá, ktoré máte, ja tu mám teraz 3, tak viem, napríklad teraz mám v rukách túto GL60, takže si ho zapnem a bum, svieti. Viem si v aplikácii meniť teplotu, intenzitu toho svetla, tu máte takýto presety, ako by to svetlo malo svietiť ako tungsten light. Toto ďalšie svetlo, takisto si ho viem zapnúť, toto je RGB, čiže mám tu aj tento hue mode, čiže takisto viem intenzitu si pridávať, stiahovať a následne meniť hue podľa potreby, akú farbičku si tam chcem dať. Ako som hovoril, táto RGB verzia má viacej tých efektov, lebo je RGB, takže napríklad tu má aj takto party, áno, alebo tu má warning nejaký, ktorý tiež sa preblikáva na nejaké farby. A ešte som vám zabudol povedať, že v tejto aplikácii viete si robiť aj napríklad grupy, že si označím, chcem mať jedno, druhé, tretie svetlo, všetky tri, tu mám tretie a otvorím si teraz túto grupu a vlastne viem všetky svetlá naraz jedným klikom zapnúť, viem im meniť teplotu spoločne a nič nevidíte, lebo vám rovno svietim do očí všakže a takisto aj intenzitu, čiže keď ich stiahnem všetky, takže budú takto jemne svietiť, alebo ich naopak všetky vypečiem. Toto svetlo je v podstate taký veľký pasívny chladič, áno, lebo je to celkovové telo
ale má tam aj aktívne chladenie. Trochu počuť, samozrejme na tom plnom výkone, trošku si vrčí. Nič, čo by mňa nejako osobne znervozňovalo, ale je tam taká možnosť, že quiet mode na tom ventilátore, kde sa ten ventilátor akože stíši. Ale v tom prípade vám svetlo bude svietiť najviac na 50%, viacej ma to nepustí. Pre začínajúcich filmárov absolútne odporúčam, nemusíte investovať veľké peniaze do veľkých nemotorných svetiel, zapnite na to softbox a svietite postavu. Ja som v úvode vlastne svietil iba týmito svetlami a videli ste, že nie je žiadny problém nasvietiť s tým postavu. Má to naozaj obrovský výkon. Tá možnosť mať pri takomto malom spotovom svetle Bowens mount je niečo jedinečné pre mňa. Napríklad ja si vezmem Fresnelovú šošovku, ktorú na to napojím a prosím pekne, mám takéto malé svetlo s Fresnelovou šošovkou. Toto je vec, ktorú tieto malé svetla malokedy majú a naozaj Bowens mount na takomto malom svetle, možnosť napojiť to na baterku, pozrite sa na to, však veď to je niečo, čo som ešte nevidel a čo ma absolútne fascinuje. Určite ho využijte. Či už GL60, GL60 RGB alebo GL100X. Ja odporúčam všetky. Proste to berte, nestojí to veľa a spravíte s tým veľa muziky. Takže čaute na budúce.